Úvodné podujatie tohtoročnej sezóny Železničného múzea privítalo množstvo návštevníkov, ktorí si nenechali ujsť tzv. Prvý parný deň. Medzi najväčšie zážitky určite patria jazdy nostalgickými vlakmi, či už to bol ranný parný vlak, alebo teraz po obede, čo sa konali motorové vlaky, alebo teda ešte sa bude jeden dokonca ešte konať. Samozrejme spojené to je s prehliadkou múzea, takže sú tu pripravené všetky expozície múzea, čiže aj expozícia kolejových vozidiel, expozícia vozemného zabezpečenia prevádzky párnych rušňov, expozícia výstavby a oprav železničných tratí, expozícia vodného hospodárstva železníc a ďalšie zaujímavé expozície. K najväčším lákadlám prvého párneho dňa patrili samozrejme jazdy historickými vlakmi. O tie sa postarali napríklad aj chalani z klubu priateľov histórie železničnej dopravy Bratislava. Sme vlastne združenie chlapov, cca 10, ktorí sa vlastne snažia opravať historické vozidlá a starať sa o nich a zachovať ich do ďalších rokov, aby boli pojazdné a ľudia sa s nimi mohli voziť. Prví návštevníci sa do Železničného múzea doviezli z hlavnej stanice párnym vlakom ťahaným mazutkou. Tí ďalší sa mohli previesť motorovým vlakom, takzvanou 262, po netradičnej trati. Ideme historickou mašinou z 1949, vtedy bola vyrobená a ideme s ňou vlastne na historické jazde po bratislavských spojkách. Je to naftový motorový vozeň, ktorý má naftový motor, 12 válec, takže výkonu máme dostatok, aby sme prešli túto historickú jazdu po Bratislave. Keďže ale na železniciach platí presne načasovaný cestovný poriadok, dodržiavať ho musí aj zvláštny historický vlak. Vlaky majú na železnici istú prioritu, takže ICčka sú prvé, potom idú rýchliky, osobáky a potom nakoniec až my, ako obyčajný osobný vlak alebo historický, takže je tam tá postupnosť a my sme tí poslední. Matej Landl nie je len rušňovodičom historických vlakov, ale cestujúcich vozí osobnými vlakmi v okolí Bratislavy aj súčasnými mašinami. Aký je podľa neho medzi nimi rozdiel? Tie staršie, tam bolo viacej techniky, akože človek musel vedieť čo a ako. Všetky mechanické časti, aj elektrické časti, aj vzduchové brzdy a tak. A na tých novších už je to také cez elektroniku, už je toho tak menej, že menej starostí mám s tým. A ako sa k opravám a jazde na starých rušňoch dostal? K tomuto zvláštnemu hobby som sa dostal tak nejak cez kamaráta, lebo tiež mal tej železnici tak nejak blízko a mal ten svoj sen. No a tak nejak sme sa tu pošmietali trošku a sme si všimli chalanov, že robia každú sobotu, tak nás prizvali, však môžeme. Aj my, tak nás to až potom tak chytilo a ostal som tu vlastne už 10. rok. V tomto roku klub priateľov histórie železničnej dopravy plánuje ešte napríklad 1. mája jazdu historickým motorákom do Národného Žrebčína do Topoľčianok a historická mašina vás odvezie aj 16. mája na Skalický Trdlofest. Pre nadšencov starých vlakov pripravuje počas sezóny viaceré podujatia aj Železničné múzeum. Určite plánujeme sa zúčastniť medzinárodného podujatia Noc múzea a galérií, ktoré sa uskutoční 16. mája tohto roku, kde teda sa zapájame spolu aj s ostatnými múzeami do veľkého podujatia, kedy vlastne návštevníci zaplatia vstupné iba raz a môžu si na to vstupné pozrieť, ktorékoľvek múzeum budú chcieť a ktoré vlastne stihnú za ten deň. Potom samozrejme ťažiskové podujatie nášho múzea je podujatie RENDES, alebo teda celoslovenský zraz historických železničných vozidiel, ktoré sa uskutoční 13. a 14. júna. No a sezónu Železničné múzeum zakončí opäť jazdami historických vlakov po bratislavských tratiach 10. októbra. Takže 10. októbra tohto roku sa takisto tešíme na ďalších návštevníkov.